istiny i že bez výsly i zjavy spomňaj sokrovišče bohitky žizni podatelu, prídi i vseli sa v mŕh i očisti mne od siaky a skverny i spasi bláže duši naša. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i nyní i prísno i vo veky vekov. Amen. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blahoslovi. Modlitva mi Sviatok Otec našich, Hospodi Isuse Hriste Bože náš, pomiluj nás. Svetý Ján Kronštadtský hovorí nevyhnutnosť toho, aby sa Kristos stal človekom a zomrel za nás, v tom, aby sa prejavila Božia spravodlivosť, spočívala v tom a nevyhnutnosť, aby bol spasený ľudský rod, ktorý padol do smrti. A tieto slova najlepšie vyjadruje apoštol Pavol, ktorý hovorí: ako deti padlého Adama sme dedičmi tela a krvi. No aj Kristus prijal telo a krv, aby keď zomrel za nás, zbavil nás smrti, to znamená diabla. Aby nás zbavil strachu zo smrti cez svoj život. Lebo nie ani anielov obraz prijal Isus Kristus, ale náš ľudský, aby nás ľudí spasil. Tak hovorí svätý Ján Kronštadtský. A teraz život dnešný svet. Dneska je pamiatka prepodobnej Sofie Suzdalskej. Sveta Sofia sa ešte ako mladá žena volala Solomonia. Solomonia. A knieža, ruské knieža, Vasil Ivanovič si ju vybral za svoju ženu. Ona bola dcerou Jurija Konstantinoviča Saburova a stala sa veľkou kňažnou, veľkou ruskou kňažnou. Sobaž sa udial v roku 1505, čo hovoríme o 16. storočí. Všetko by bolo možno inak, ale stala sa taká nepríjemnosť, že Solomonia bola neplodná. Nemohla mať deti. A vtedy knieža Vasil Ivanovič urobil škaredú vec, ktorú nemal urobiť, také sa nesmie robiť. A to, že ju vyhnal do monastiera a zobral si inú ženu, ktorá sa volala Elena Glinská. Solomonia bola vyhnaná na silu do monastiera, no napriek tomu, že sa jej stalo také nasilie, nezanevrela na Boha, ktorý za nič nemôže. A tak v monastieri sa snažila zmieriť so svojím osudom, to, čo zlé urobil jej muž, nepripísať Bohu, ktorého ľúbila a ktorému sa snažila ako najlepšie vedela slúžiť. 25.11.1525 prijala mníštvo s menom Sofia. Stala sa veľmi čestnou mnáškou, veľmi svetou, takže ju niektorí ľudia po jej smrti volali prepodobná mučenička. To znamená, na jednej strane bola sveta svojím spôsobom života, a to sa označuje, že prepodobná, to znamená veľmi Bohu podobná,
Na druhej strane bola aj mučenička, pretože muž ju zavrhol a monastier ju dal stražiť pod straž. Na silu ju tam držali. Čiže bola akoby prepodobná mučeničku. V roku 1542 zomrela a jeden kronikár, ktorý sa volal Anania, ktorý opísal dejiny mesta Sustaľ, napísal, že pri jej hrobe sa udialo veľa zázračných uzdravení. To znamená, že Sofia, je bývalá Solomonia, ktorá sa stala mníškou Sofiou, tak ľúbila Boha, že Boh jej modlitby vypočúval počas života aj po smrti a ľudia, ktorí ju prosili o pomoc, mnohí prišli k uzdraveniu od Boha. Čiže snažila sa pomáhať ľuďom, nezanevrela na Boha, nie na ľudí, ale vo svojom nešťastí, v tom celom trápení sa snažila ľuďom pomáhať. A to je také pekné u nej, že sa neurazila, nepohnevala na celý svet, ale zmierila sa s tým, čo sa jej stalo, odpustila a snažila sa robiť ľuďom dobro. To je veľmi, veľmi krásne. To je taký jej odkaz. Robiť ľuďom dobro a nehnevať sa na tých, ktorí za nič nemôžu. No. Dobre, a teraz bude pokračovanie príbehu o Aliošovi. Kto si pamätá, pri čom sme skončili minulé? Na cintorín. Na čom? Na hrobu. Na hrobu, výborné. Dobre si pamätá. To je zvláštne, ak si pamätá. Ja som si nepamätal, musím sa do knižky pozrieť. A ja vypamätám. A deti si tak pamätajú. Výborné, Aniška. Počúva dobre. No, takže skončili na ceste na cintorín, naozaj, áno. Kde stretli nejakého muža, trošku pripomeniem, ktorý niesol nejaké veľké drevo na sebe a opýtal sa ich, že a kde by ste sa vybrali, nebodaj na cintorín? Áno, odpovedal Peťo. Je to ešte ďaleko? Spýtal sa Paša. Ale nie je to ďaleko, odpovedal človek. Ale dospelých ste sa opýtali? A ešte, že čo? Presvedčivo seba vedome odpovedal Peťa. No potom, amiň, zakončil neznámy človek a ďalej niesol svoj náklad do monastiera. A čo to znamená amiň, spýtal sa Paša. Čo tým chcel povedať, keď odišli o niekoľko krokov? Amiň znamená v pravde, odpovedal Peťa. To aj bez teba viem, odpovedal Paša. Ja som sa iné pýtal, čo tým chcel povedať. V akom zmysle, povedal amiň. Ja si myslím, že to znamená šťastnú cestu, odpovedal Peťa. A mne sa zdá, namietal Aliošo, že to znamená, nech vám bude podľa vášho slova. Bratia zmlkli. A prečo nám strach naháňaš, zrazu sa opýtal Peťa. Keď si nechcel ísť, nemal si ísť s nami. Už trošku nervózne doplnil Paša. A to, že či to znamená, nech vám bude, alebo vám nebude, netreba krakať hneď na začiatku cesty. Čiže ja krakám, urazil sa Aliošo. Samozrejme, že krakáš, odpovedal Paša. No dobre, prestaňte. Všetkých prerušil Peťa. Teraz už nie je dôvod sa hádať. Hlavné je ničoho sa nebať, a neobraciať pozornosť na nič dookola. Nadlho zmlkli. Prešli po úzkom moste nad úzkou riečkou, takmer pod tločíkom. Správa boli cintorinové kríže. Celý cintorín bol zanesený snehom. A dokonca aj cestička, ktorá viedla k nemu, bola pokrytá
snehom. Vtedy pochopili, že chodiť po cintoríne bude treba po kolena v snehu. Ale na čo je to vôbec dobré? Malopočetné kríže a pamätníky sa im zdali vtedy v noci už vôbec nie také príťažlivé objekty na fotenie ako cesty. Mlčky stáli na cestičke, po ktorej bol udupaný sneh, ktorá odchádzala ďalej mimo okolo cintorína. Od nej až po cintorinové vráta bolo tak 30-40 metrov. Nikto nechcel prvý narušiť mlčanie. Sekunda plynula za sekundou. No čo budeme robiť? Nakoniec opýtal sa Peťa. Aljoša mlčal. On sa pre seba rozhodol, že v podobných sporoch sa radšej nebude zúčastňovať. Nič zvláštne, výnimočné, zaujímavé tam nie, povedal Paša. Sfoť všeobecný výhľad na cintorín a to stačí. Peťo urobil niekoľko fotiek. A ešte chvíľku postali. No čo? A teraz čo? Ideme späť? Nie veľmi presvedčivo sa opýtal Paša. Bolo vidno, že je trošku zmetený nezmyselnosťou ich správania. Aljoša mlčal. Teraz mu bolo veľmi nepríjemne z toho, že kvôli Gluchovým sa úplne zbytočne pohádal s Mašou Perovou. Keby bol vedel, že je to celé hlúposť. Pri mostíku boli je veľmi pekne, z mostíka je veľmi pekne vidieť monastier. Začal o niečom celkom inom Peťo. Možno, že tam si urobme spoločnú fotku. A tak sa vydali na cestu späť k monastieru. Táto skutočnosť všetkých trošku upokojila. Prejde 5 minút a znovu budú v monastieri. Došli k mostíku cez riečku. Odtiaľ naozaj bolo veľmi dobre vidno múry, steny, hradby a kupoly monastiera. Keď sa rozmiestnili na nevysokom, ale strmom brehu riečky, bratia urobili fotky jeden druhému. Postavte sa všetci spolu, bude to krásna fotka na pamiatku. Nechce sa mi, povedal Aljoša. No dobre, zvolal Paša. Prečo sa urážaš? Kto mohol vedieť, že celý cintorín bude pod snehom a že tam nebude nič zaujímavé? Nikto to nevedel, potvrdil Peťo. No len sa postav a budeme sa fotiť. Bude sfotený na pozadí kupol chrámu. To bude veľmi pekná fotka na pamiatku. Aljoša sa postavil tam, kde kázal Peťo. Peťo sa zmieril a šťukol fotoaparátom. Potom ešte raz. Ešte by bolo pekné sa sfotiť s tými, pri tých krížoch, povedal. Tak cúvnite o niekoľko krokov naspäť. Aljoša cúvol späť. O pol sekundy už sklzol po strmom zľadovateľom brehu dole.
A ešte o pol sekundy stál jednou nohou na ľadovej vode až po kolena. Nestihol sa ešte spamätať, čo sa stalo, si uvedomiť, čo sa stalo, a vo vode sa ocitla už aj jeho druhá noha. A ešte o ďalšiu sekundu Paša a Peťa ho začali ťahať von za ruky. No čo už, čo sa stalo, stalo sa. Naspäť do monastiera šli rýchlo, takmer bežali. Nikto nič nehovoril. Zmysel toho, čo sa stalo, bol natoľko jasný pre všetkých troch, že nebolo o čom rozprávať. Mokré nohy, potichučky, mrzli. No, Alioša si to ešte neuvedomoval. Znepokojovala ho celkom iná otázka. Ako urobiť tak, aby si ich nikto nevšimol? Bratia Hluchovi boli zjavne ustarostení tou istou otázkou. Ponožky môžeme pozhaňať, povedal Peťa, keď už prišli k monastieru ľahko. Ponožky pozhaňame, potvrdil Paša. Topánky vysúšime. A nohavice, doplnil Peťo, tiež vysúšime. Samozrejme, to všetko sa bude dať, opäť potvrdil Paša. Hlavné je, aby sme hneď našli a prišli do tej izby, kde oddychujú chlapci. Chlapci oddychujú. Alioša takmer zastonal z toho všetkého. Ľutoval a rozmýšľal nad tým, na čo ho vyťahli do takej, na takú nezmyselnú prechádzku. Veď mohol odmietnúť, prečo neodmietol, na čo tam išiel. Mohol teraz sladko spať v teplej izbe a naberať sily pred večernou bohoslužbou. A namiesto toho zožali iba hanbu, ktorá bola odplatou za ich svoju voľu, za to, že robili bez opýtania. Vošli do izby, obišli dvojposchodovú budovu dielni a zastavili sa na mieste. 5 metrov pred vchodom do dielni stáli traja ľudia. Otec Genadi, otec Zosima a nejaký vysoký a prísny monach s krížom na hrudi. Niekoľko sekúnd trvala nemá scéna. Obidve skupiny, aj traja chlapci, aj traja dospelí, pozerali na seba navzájom. A vy odkiaľ ste prišli? Spýtal sa nakoniec otec Genadij. To sú tvoji ľudia, obratil sa k nemu vysoký monach. Áno, oče, odpovedal otec Genadij. Aspoň popýtajte blahoslovenie u otca na stojateľa. Všetci traja popýtali blahoslovenie. Tak odkiaľ ste prišli? Spýtal sa otec na stojateľ, keď ich blahoslovil. Chceli sme sa pochodiť, povedali. Na pozadí monastiera, odpovedal Peťa. Tam sú veľmi krásny výhľad na monastier, veľmi tam dobre všetko vidno, vysvetlil Paša. Áno, veľmi dobre tam všetko vidno, potvrdil nastojateľ. Tam žiaria, blízkajú sa kopuly, pokračoval Peťo. Na sekundu sa u detí objavila nádej, že všetko sa nejako vysvetlí, samozrejme, a že na nič neprídu. No otec nastojateľ položil osudnú otázku, ktorá ich úplne odstavila. A tá osudná otázka, na ktorú by si mal každý z nás vedieť odpovedať, a kto vás blahoslovil, aby si tam išli? Čiže nič netreba robiť len tak, ale s blahoslovením. Deti majú ísť v
zvonku s blahoslovením, s požehnaním, s krížičkom na čele od svojich rodičov. A rodičia si majú dať krížik navzájom a ísť tam, kde je Božia vôľa. Nielen tak, kde nás napadne. Dobre. No. Kto je sám, čo? Kto je sám? A kto je sám, tak už len na tú Božú vôľu. A Otca duchovného sa ešte. No, keď bude ďaleko. Tak zavoláš. Máme mobily, chlapu. Keď viete, že niečo je Božia vôľa, robte spokojne. A keď neviete, mobil, a sa môžete opýtať. Tak spasujem. Len slovo Božia. No, skončili sme s každým dňom, ale za útra milosť povie ako na ťa úplak, tu sme skončili, no a začíname s každým dňom. Takže, Eva Maria. Stačí? S každým dňom, Hospody, púď von, že pôjdu, skúste preložiť. Povedz mi. Povedz mi. Hospodine, cestu, po ktorej pôjdem, po ktorej mám ísť. Čiže máme sa pýtať Boha, máme hľadať Božiu voľu, že kde sa máme v živote vybrať. Tak máme robiť, nie tak máme robiť. Tu máme ísť, alebo inde máme ísť. Máme to robiť tak, ako je Božia voľa. Maria, ďalej. Jako k tebi vzjach dušu moju. Čo to znamená vzjach, čo myslíte? Aby som zobral. Nie. Minulý čas, nie? Aby som ale prešiel. Tak môžem dať úplne. Je to minulý čas, presne tak. Čo to znamená? Aby prišlo, som ti zobral dušu moju. Nie. Ale ideš, to nepasuje vôbec. Vrátil. Vnímanie. Zobral, lásku zobral. Zobrali. Nie. No. Zobrali. Priviedol. Dvihol. Ako by som pute priviedol moju dušu? Nie. No veľmi podobne, ale trošku ináč. Nepriviedol, ale trochu ináč. Zaviedol. Nie, ešte trošku ináč. Ako zniesol. No už sme bližšie zniesol. Pozdvihol. Pozdvihol. Lebo k tebe som pozdvihol moju dušu. Veď človek, keď sa modlí, pozdvihne dušu k Bohu, ako keď sme ju zobrali a zdvihli. K tebi vzjak dušu modlí. Dobre, no a ďalej, Veľka. Dobre, stačí. Izmím ja od vrah mojich. Čo znamená, čo myslíte? Izmím ja. Zober ma od koho? Od mojich nepriateľov. Zober ma od mojich nepriateľov. Ako by sme to ešte inak mohli povedať? Zober ma od mojich nepriateľov. Ochraň, alebo odluč, alebo... Ako? Osloboď. Osloboď, výborné. Osloboď ma od mojich nepriateľov. Hej? Čiže doslova zober ma od mojich nepriateľov, ale v tom mysle, hej, že ma od nich osloboď. Ďalej, Evka, pokračuj. K tebi pribylo. Čo znamená k tebi pribylo? K tebe sa utiekam. K tebe sa vznášam. Utiekam. Je to od slova utiekam, áno, ale... K tebe som sa utiekal, to by bolo nedokonalý vid, ale tu je... K tebe som pribehol. K tebe utiekam. K tebe som pribehol. K tebe, u teba som naši útočište, k tebe som pribehol, minulý čas. Dobre, pani Olga. Naučí mňa tvoriť voľu tvoju, čo to znamená? Nauč ma robiť, konať tvoju voľu, dobre. Ešte. No. Jako? Jako ty si Boh. Boh môj. Jako ty jesi Boh môj. Dobre. Len na vysvetlenie. Keď je nad slovkom, tam vidíte Boh ľavo, také titulo sa to volá. Čiarka. Znamená, že tam chýba nejaká samohláska. Hej, len BG. Ale to, tam teda doplne tú samohlásku, v danom prípade O, hej, že Boh. Jako ty jesi Boh môj. No, čo to znamená, ako?
lebo ty si môj Boh. Dobre, čiže celá veta znie, osloboď ma od mojich nepriateľov, Hospodine, k tebe som pribehol, nauč ma robiť tvoju vôľu, lebo ty si môj Boh. Dobre. Teraz ďalej, Anička. Duch tvoj blahý nastaví mňa a zemi opravdu. Dobre. Duch tvoj blahý znamená? Tvoj duch. Taký. Dobrý, blahý. Dobrý, tvoj blahý, dobrý duch nastaví mňa na zemi opravdu. Na správnu cestu. Dobre. Doslova tu píše na... Slováci prekladajú na rovnú zem. Je, to je také čudné. Ale jednoducho na tú správnu zem. Čo to znamená správna zem? Čo myslíte? Čiže na správne miesto. Je tam, kde mám byť v mojom živote, tam ma nastal, aby som išiel. Dobre, ešte Jurko. Imene tvojeho rady, Hospody. Dobre, imene tvojeho rady, Hospody. Imene tvojeho rady, Hospody. Dobre, môžeš čítať ďalej. Živiším ja. Dobre, živiším ja. Ďalej. Pravduju tvojej izvedeši od pečali dušu moju. Dobre. Imene tvojeho rady, Hospody, čo znamená? Kvôli tvojmu menu, Hospodine. Živiším ja, čo znamená? Živuješ? Nie. Je to imperatív. Kto vie, čo je to imperatív? Rozkazovací spôsob, no. Čiže? Oživuj ma. Pre tvoje, alebo kvôli tvojmu menu, Hospodine, ma oživuj. Pre tvoje sväté meno ma oživuj. Je to rozkazovací spôsob. No a ďalej, pravdou tvojeju izvedeš od pečali dušu moju. Čo je to pečal? Smutok. Dobre. Pravdou tvojeju, čo je to pravda? Nie. Spravodlivosť. Tvojou spravodlivosťou izvedeš od smutku moju dušu. Čo znamená izvedeš? Zober. Nie. Vyveď moju dušu zo smutku. S tvojou spravodlivosťou vyveď moju dušu zo smutku. A ešte tome ty ja spôračuj. Posledný riadok. Milosti u tvojej potrebiši, drahý moja. Dobre, stačí. Milosti u tvojej, u pochápete, vej tvojou milosťou. Potrebiši, vrahy moja. Kto sú to vrahy? Nepriatelia. Čo znamená potrebiti? Potrebiši, vrahy moja. No. Zničiť neby? Nič, alebo potrestáš? Nie, lebo nakáži. Nič, alebo... Potrebiši. Prekáz. Nie. Zobrnúť. Nie. Potrebiši. Nič, alebo... Odstraň. Odstraň mojich nepriateľov. Dome ti pokračuj. I pohubíši vsia stúžajúščia duši mojej. Dobre. Čo znamená pohubíši? No, tak usmrkodia. Škodia na čo, nie? Nie. Abo zahubia. Nie. Pohubíši zase imperatív. Zahub. Zahub. Sia stúžajúščia duši mojej. Kto to sú stúžajúščia? Tí, čo sa trápia v mojej duši. Nie. Čo škodia mojej duši. Nie. Trošku ináč. Stúžajúščia. Čo to znamená? Stúžajúci. A smutiť. Nie. Nie. Stiesňujú, alebo úplne to isté iným slovom.
Tlačica. Ale prestaň, to nie toto. Gréci hovoria stenochoria. Čiže stiesňovať, alebo ešte im... Usužovať. Výborne. Čiže svojou milosťou odstraň mojich nepriateľov a zahub všetkých, čo sužujú moju dušu. Sužujú moju dušu. A po grécky je to stenochoria, od slova steno, čo znamená úzky. A choros je miesto, čiže ako keby niekoho postaviť na úzke miesto, do úzkeho miesta, keby je to stúžený. No a dovete ešte dokoniť vetu, Jako azrab tvoj jesu. No, čo to znamená, Jako azrab tvoj jesu? Ako, lebo som služobník tvoj. Čo je to az? Ja. Tak, lebo ja som, čo? Tvoj služobník. Tak, lebo ja som tvoj služobník. Odstraňuj nepriateľov a všetkých, čo služujú moju dušu, lebo ja som tvoj služobník. Štefan, poď. No a nakoniec pesnička na záver. Dneska ju našiel Jurko, som mu za to vďačný. A som aj zvedavý, ešte som ju nevidel. Tá on počúva doma hoci aké pesničky, môže poslať ešte takedy, keď chcete. Ale dobrá, nech posielam. Sú také pekné. Keď niekto z vás vie dobrú pesičku, pošlite mi. Na e-mail a na SMS-ku. Pracujúci. Zlotý šľach dla spasenia duši. Molitva je trud. Molitva je práca. Šľach, krok, že po krok. Čo to je šľach? Cesta. Zlatá cesta. Zlatá cesta pre spasenie duše. No. Ты мои беды не оставляй, мысли насчет и перебирай. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Сто спасительных узелков, сто ступеней ведет к небесам. Освобождает от вражий каков, Боже, сердце очисти мне сон. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Течет бесконечно молитвенный круг, Господь своим именем живо творит. Молитва, как милость от Бога, она неблудное сердце пробудит она. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Ни на небе, ни на земле крепче молитвы оружия нет. Уклонись от суеты, сердце прольет свет чистоты. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня. Krásne to bolo, ďakujeme, Jurko. Áno, pekné. Výborné.
Dostojno je zjakovoj, kvali zvita Bogorodicu, prisnoženuju i vreme poročnoju, i mater Boga našeho, česnišuju Herubim i slavnišuju besravnenija Serafim, bezistinija Boga slova ročuju, sušuju Bogorodicu, ťa veličaju. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и на ней присно его. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами Святого Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Спаси вас, Господи.